Tradícia salašníctva je na poľskej strane hranice stále živá, no na Slovensku takmer vymizla. Staročné pastierské zvyky našich predkov sa rozhodli oživiť pred rokom v obci Čierne, kde zorganizovali prvé miešanie oviec, tzv. Jarný redik a vyháňanie oviec na salaše za sprievodu ovčiarov. Počas 2. májovej soboty sa opäť rozozvúčali čierňanským chotárom zvonce oviec z okolitých fariem a salašov. Na lúke v Dželniciach na rozhraní Čierneho a Svrčinovca v tento deň bačovia a valasy ukázali, aké boli starobilé jarné zvyklosti a tradície Goralov. Zároveň si pripomenuli aj 550. výročie udelenia valašských výsad. Myslím si, že po úspešnom prvom ročníku, aj keď počasie nám neprialo, tak prišiel konečne ten vytúžený druhý ročník, ktorý naozaj aj s počasím, aj s návštevnosťou plní a myslím si, že každého očakávanie, nielen nás, ale aj očakávania našich návštevníkov. Podarilo sa nám zmiešať dohromady 2 stáda, zhruba 600 oviec a môžeme naozaj vyhlásiť, že to je jediný jarný redik na Kysuciach a myslím si momentálne aj jediný redik oviec jarný na Slovensku. Ale my nechceme túto tradíciu sa prekonávať s niekým, ale chceme naozaj túto tradíciu šíriť, tak aby čo najviac pastierských spoločností, družstiev a všetkých nadšencov bačovania, salašníctva, obospodarovania pozemkov na prírodnej báze, moderne povedané ekologické hospodárenie, naozaj tak, aby sa takáto tradícia rozšírila do týchto našich pekných beskydských regiónov a bola súčasťou našich slávností či na jar, alebo v jeseni. Teraz to môže skúsiať, tak môže spróbować. Nie ma zepsuty, ale joj zepsuty. Zvyky miešania oviec si pod svoje krídla vzali pastierskí majstri Michal Millerský, Ľubotatarka Čalamacha spoločne s predsedom družstva Svrčinovec Čierne Karolom Peckom a bačami Jánom Šuškom, ktorý roky bačoval v Ošťadnici, a Jánom Házim. Ten začínal bačovať v Podbanskom a potom sa prisťahoval do Čierneho. Celá sláva odpradávna začínala v dedine tak, že sa vytváral zástup, ktorý sprevádzal baču až na salaš. V jeho čele bača poháňal voz, nasledovali ho valasy, kapela, stádo oviec a ovčiarske psy. Bača si vo voze viezol všetky veci a náradie, ktoré potreboval dlhé mesiace strávené v horách. Na dole sušili gazdové šano. Nie mieli czasu przez lato doglądać owiec, tak dawali dokupy swoje stada i posyłali wałachów na gronie z nimi. No a co by to stado się dało dokupy, się robiło prawie to mieszanie. A to mieszanie było połączone z takimi obrządkami. Trzeba było te owce łokadzić, co by tak samo woniały, bo w każdym chlewku był inny smród, a potem sobie ten kierdel tak samo woniał. Trzeba ich było dopłoszyć, tym się strzelało z biczy, z pistoli, co by te owce się wystresowały, a zapomniały o jagniokach, które jechały w tych chlewach. No jasne, ten bacza, który to szefował, musiał pokazać, że się wyznał, że wie, co się patrzy. Tak, chybą, glinę z kreciny, połowcach, co by były zdrowe, święconą wodą koszor łoganią, co by ci gazdowie mieli jasno, że te owce są w dobrych rynkach i że na jesień zaś przyjdą spadki do nich. Ovečky a pastierov požehnal aj miestny správca farnosti Anton Galus. Aby tieto zvieratá slúžili našim potrebám a aby sme my, tvoji nehodní služobníci, podporovaní touto časnou pomocou, túžili s väčšou dôverou po nadprirodzenej pomoci od Teba, ktorý žiješ aj vládneš skrze Krista, nášho Pána. Amen. Večerovce podojíme, syra masla narobíme a po dobrej roboce treba si dať činčice. Starosta Peter Staňo doplnil, že druhý deň Býka alebo Bača Fest nie je len o zvykoch, ale aj o tradičných výrobkoch, ktoré si naši predkovia pripravovali. Samozrejme, tak aby sme naozaj uspokojili aj toho ducha, aj tie naše brucha, takže naozaj do sytosti sa môžu najesť
tradičných špeciálít od cieľanských výrobkov, dobrého mäska, klobás, pečené prasiatko, jahňasinka. Do výroby prvej jarnej hrudy syra a žinčice, na ktorej si pochutnali návštevníci, sa potom pustili bačovia Jan Šuška a Janko Házy. Keby boli za normálnych okolností, už sa bijú, ale tým, že už majú jeden nad 70, druhého to čaká, dostali rozum. Obidva už prestali aj piť dokonca, iba žinčicu a prestali sa aj piť, takže takto stvorne v Kolibe varia mlieko na hranici katastra i černiansky, i ten svrčinovský bača dohromady. Najprv treba, aby boli ovečky a od oveček je mlieko a potom z mlieka sa robí sírik. Sírik sa predsedí, mlieko sa predsedí vlastne, zaklága sa, usadne, vytvorí sa sírovina, potom sa to rozbije a potom sa zberá do hruďanek, do plienkov sa zberá sírik. Najlepšia musí byť, aby bolo dobrý sír, dobré mlieko, tak musí byť dobrá paša. Jak máte dobrú pašu, máte dobré mlieko a zase musíte mať ovečky, aby tú pašu dobre sprostredkovali, využili a z toho prakticky z tej paše oni robia to mlieko. A vy, ak máte kvalitné mlieko, zrobíte aj kvalitný výrobok. Treba si dať činčice, večerovce podojíme, syra masla narobíme a po dobrej roboce treba si dať činčice. Kolibe sa syr žltý a pekne voňa, ovečky sa všetky pasú slnce. Na pastvinách sú ovce s pastiermi 5 mesiacov v roku, od apríla až do septembra. Potom sa ovečky na zimu sťahujú do ovčinca, kde ich v januári ostrihajú. Ako každá robota, najmä vonku, aj táto má svoje riziká a dobrodružných príhod zažijú balasy aj bačovia veľa. Sú to však dobrodružstvá, ktoré spôsobia zvieratá. Aj príhody s divou zverou už zažil, hádam, každý pastier. Viete čo, medvede neboli tak premnožené, ale mám takú jednu skúsenosť. Na Kalinove sme boli s ovcami a tam sme pripúšťali ako z ruky, nebudem to vedieť. Tak tam nám normálne ten medveď si vedel to tak zrobiť, že zobral z tej ohradky toho plemenného barana a dokázal ho normálne olúpiť, ako keby ho olúpil človek. To bola taká skúsenosť. Boli tam aj polovníci a nechceli tomu veriť, že ako je zrobený ten barán, ako spracovaný tým medvedom. A ešte vám poviem takto o tých medveďoch. V 68. keď sme boli na Podmanskom stali, tak prišiel medveď za kočarnom chodil a v noci o 12. tak sme museli poskákať, lebo sa boje ovečky, že prchli, ale musíte mať na ovca zvonce, lebo inak by ste nepočuli. Oni hrkli, tak som medveďovi pekne za kočarom do očí svietil. V 68. A tuto nie, na Chyčúcach medvedcov nie, ale my vlky potrhali ovce. Stali sme hore pod Deskou, sa volalo a tam mi potrhali vlky ovce, no. Trombitu poznajú vo všetkých pastierských oblastiach v Európe, keďže v časoch bez telefónov a bez mobilov ponúkala jednu z mála možností dorozumievania sa medzi valachmi pasúcimi na kopcoch, vzdialených od seba aj niekoľko kilometrov. Ako sa vyrábajú tradičné bašovské trúby trombity, predviedol Piotr Kukučka z poľského Koniakova. Tento hudobný nástroj svojou veľkosťou tromfne všetky hudobné nástroje na Slovensku. To som všetky tie, co tu vidať, vlastne to sú moje výroby. To ja robil, tu som trombity. Taki beskidzki nasze, z Beskidu Śląskiego i Żywieckiego, bo nad Podhalu na przykład mają już kapkiem inne trombity, takim krótszym kapkiem i są w takim, jako takie stożkowe, tak to widzicie jakie tu są. I na tych trombitach, na przykład tych podhalańskich, nie grają melodii, jene takie dźwięki, a tu na tych naszych beskidzkich możemy i zagrać właśnie melodię. Taki róg on był do odstraszania dzikiej zwierzyny, jako wilki albo niedźwiedzie, że jak się zatrąbiło na takim rogu, no to one się wystraszyły, te zwierzęta i uciekały. A zaś te trombity, te długi, to był tak jako na przykład teraz telefon komórkowy. Oni się tym posługiwali, jako się porozumiewali, że coś im trzeba, albo na przykład trzeba im pomóc przyjść na sałasz, albo coś im przynieść, albo odnieść, no i to właśnie były takie właśnie te komórki.
Okrem dobrôda kultúrneho programu, v ktorom vystúpili regionálne folklórne skupiny a súbory, fujaristi, gajdoši a trombitáši zo Slovenska, Poľska a Českej republiky, si Dembíka učili aj deti. Boli pre ne pripravené zaujímavé súťaže, skákanie vo vreci, vozenie vo furiku či provizórne dojenie kravy. Okrem toho sa mohli povoziť na koníku, zblízka si poobzerať domáce zvieratá, zoznámiť sa s prácou sokoliarov. Takéto podkovanie koní, pozeral som, že to je celkom náročná vec, nie je to také jednoduché? Nie je. Musí na to človek zrobiť školu a fyzicky byť na tom dobre. Detičky už sa pýtali, že klince do nožičky koníka to neboli určite? Neboli. Klince sa vlastne vbijajú, nie sú to klince, ale sú to podkováky. A idú vlastne v takom mieste, kde nie je žiaden cit, žiadne nervy, nič, koň to necíti. Dalo by sa to prirovnať povedzme k strihaniu nechtov človeka? Hej, je to taká rohovina, akurát trošku silnejšia. Zastúpenie mala aj regionálna značka Gorolsko Svoboda, ktorá ako jediná značka originálnych zdravých výrobkov v Európe združuje Čechov, Slovákov aj Poliakov pod jednu strechu, pretože ich hranice tvorí goralské nárečie. Predstava väčšiny Slovákov, odchovaných na nádhernom rozprávkovom seriáli o Valachoch, Mačkovi a Kupkovi s rozprávačom Jozefom Kronerom je taká, že ovčiarstvo je priam romantické povolanie. Predseda družstva Čierny Svrčinovec Karol Pecko však povedal, že táto predstava je príliš zidealizovaná a práca okolo ovečiek je aj poriadne ťažká. Je to fyzicky náročná práca, kedy v podstate o ovce sa stará človek 24 hodín denne, celý rok. Bača, ktorý pasie ovce, je v podstate s nimi sám celý deň. Niektorí bačovia, keď mám nedojné stádo, teraz ho mám vonku v lesoch, tak je v podstate vonku sám aj celé týždne. Niekedy bez internetu, čo dneska skoro je nemožné. A v podstate sa musí postarať o tie ovce, o seba, navariť si, oprať si. Samozrejme, že tam za ním chodíme, samozrejme, že sa tam za ním chodí, ale v podstate na toto treba aj človeka, ktorý má určitú na tú povahovú náturu. Nie každý to dokáže robiť. Dovolím si tvrdiť, že zo zamestnancov, ktorý som vystriedal, z 31 je schopný vydržať tú samotu. Hej. A druhá vec je taká, že za tí, ktorí sa starajú o to dojné stádo, musia vlastne, stáva sa na dojene ráno o 3:00, ovce sa musia podojiť už vlastne ako keby v úvodzovkách po tme, aby hneď s tým východom slnka, vtedy sa to čo najlepšie pasú, pretože keď cez deň je veľké teplo, už zase oddychujú. Čiže aby sa napasli, tak musí byť podojené v zásade o nejakej 5:00 musia byť ovce podojené a o 5:30, o 6:30 podľa toho, aký je deň v roku. Samozrejme v jeseni je to neskôr, v lete je to skôr. Tie ovce už sú vyhanené na pašu, aby v podstate do obeda, kým začne byť teplo, extrémne, aby sa už napasli a vlastne dojí sa dvakrát ráno, teda o tej 4:00 a po obede o 4:00. A na večer sa idú ovce znova dopasať. Salašníctvo, ovčiarstvo a ten tradičný spôsob chovu dobytka na vidieku, v oblasti ako sú Kysuce, Orah a Liptov, všetko, čo bolo tradičné, dostalo veľké rany tými veľkými zmenami, ktoré sa udiali a viac menej nedokázali sme naštartovať tieto veci do tej podoby ako v okolitých krajinách, kde sa to stalo súčasťou obrovského biznisu v agroturizme, ako je v Poľsku, kde je bežné, že niekoľko desiatok bačovských usadlostí z rôznych dotovaných programov typu Ovca Plus a iných záležitostí vzniklo a naozaj tá krajina žije nielen turizmom, ale žije aj tradičnou výrobou. Ten folklór samozrejme neoddeliteľnou súčasťou a keď sa pozriete akciu, ktorú sme nedávno absolvovali aj v lani, ktorú sme začali slávnosti býka Jarný Redik. To sú akcie, ktoré u nás sú naozaj na Slovensku výnimočné. Neviem, či existuje nejaká obec, ktorá to v takomto rozmere robí ako my. A hneď kilometr za hranicou v Poľsku, v podstate nepoznám dedinu, ktorá by takúto akciu neabsolvovala minimálne 2-krát do roka. Je to naozaj súčasťou každodenného života. Tie obce sa spájajú s farmármi, vytvárajú takéto produkty cestovného ruchu.
toto niečo podobné môžeme vidieť pravidelne aj na alpských lúkach, tam samozrejme je tá tradícia vyháňania kráv a dobytka. A myslím si, že toto sú produkty cestovného ruchu, ktoré patria do našej kultúry, patria do našej krajiny a treba sa tomu venovať. Je veľká škoda, že nedostáva sa tomu ani pozornosti, ani podpory, ani nielen finančnej, materiálnej, ale ani takej mediálnej a je to obrovská škoda, pretože príklady dobrej praxe sú naozaj pár kilometrov za hranicou a treba sa z toho len poučiť. Noci neležia a ráno bežia na spoveď. Noci neležia a ráno bežia na spoveď.